Dobre, čaute, ja som sa rozhodol, že kašlem na celý bod, lebo áno, je tu jeleň, lovíme si ho. Trafím ho. Dobre, môj CS:GO skills, no poď. BUM! Ježišmária, ja som ho pohľadkal. Čo je krivé toto? Pane Bože. Ja sa ospravedlňujem, ale moje skills v niektorých streľbách to je niečo hrozné. No, že bezpečne môžem behať. Čo je toto za písanka? Máme nožičky. Toto vraj išiel. Ušiel nám, nevadí. Už som späť, chvíľu som nekecal, neviem prečo. Nešlo mi behať, ale potom som zistil, že som skrčený. Ale že sa to nedá skákať. Tam je nejaký plot, tak idem tam. A čo mi to tu blíka? Znamená, že niekto blízko je ten jeleň, ale kde je? Asi som ho videl. Jasne, tam je. Aha, na ňo chlapci, ak zomre. To není ono. No, trochu sa mi trepe tá kamera. Čo to je za zviera? Neviem, ale zabijem to. Aha, to je nejaká sliepka, alebo čo? Trafíme to? Čo je? Juhu, tam je tu všude. Aha, ja som chcel niečo huntnúť, ale nemám na to licenciu. Zabil som to teda? Či ne? No. No to uteklo. No. No dobré. Strašne blbá zbraň. Keby som tak netrepala, nejaký držak, keby som mal... Idem na to miesto, tam, kde sme chceli ísť. Tam túto červená bodočka. Vidíte to? Hej, vidíte? Ale chcel by som aj zistiť, čo je toto opločenie. To bude nejaká zóna, alebo čo. By som mohol skočiť. Ježiš, čo to bolo? Ja som prešiel po nejakej vetvi, že? Motýl. Neviem, ale pozriem si, čo je to tam. A to si už nebude. Neviem, nezajíma ma to. Lebo my ideme sem. Až len tak mimochodom my sme tu a ideme sem, hej, takže toto bude nejaké asi zavreté. Chcel som ísť pôvodne tu, ale bolo to dosť ďaleko. Mohli by sme ísť no, neviem, či sa dostaneme cez toto, uvidíme. Takže ideme. To budú zdýchčíme, to nám uberá strašne. Ďalšie tu niečo. Zviera. Kde? Viem potom to červené, možno, že to nájdeme. Aj tu je nejaké červené. Ale dobré, že neviem, že to je. Neviem to. Bože. Neviem, že mi stlačil. ID asi. Nejaká blbosti. Podľa mňa ale cez to neprejdeme. Alebo že by, to... No, prejdeme to iba nejaké. Dobre. Kým budeme šlapať, tak sa porozprávame ešte... Dlhšie som teraz nedal video, okrem toho
copyright to How to Basic a proste som sa tak nudil, nepýtajte sa ani, ja to neviem. Túto hru som, a tam nejaká laba, túto hru som začal natáčať, pretože neviem, ak budem mať viacej ako 5 lajkov, tak spravím z toho sériu možno a ak to bude mať väčší úspech, tak to vyzerá ako nejaké, ne? Obydlisko. Ale my ideme tak na to. Chcel by som sa tu pozrieť. Niekoho úplne nemám. Nemám ísť. To je to zle vykryvené. Neviem, kam idem. Strašne to bolo krivé podľa mňa. Už som chcel povedať, že mohla by tu byť nejaká zbraň, ale to bola parádna blbosť, lebo by to nehľadal zbraň. Takéto žumpe. No, teda budem na toto vydávať, mám aj iné hry pripravené, takže keď toto video nedostane viac ako 5 lajkov, tak začnem s inými hrami, lebo mám ich tu vážne dosť. Keby ste mali o túto hru záujem, tak sa... No, do popisu to nedám, som ich tým nechcel brať, ale poviem vám to, volá sa to The Hunter, ako ste videli aj na začiatku. A vlastne dám to aj do nadpisu, ale upozorňujem, že to popísané bude, tam to nebude, takže tam sa nepozerajte. Aha, nejaký most, alebo čo to je? Veru, nejaký most. Ešte to čo bolo? Aha, už sa dostávame do nejakej zóny, kde máme šancu niečo zabiť. No teda s mojím aimom. Podobám sa na Dominika. Sorry Dominik, to som nechcel. Proste mi to vykluzlo z huby, ja som vážne nechcel. Nevidel som ťa ani hrať CS-ko a už myslím, že si zlý. Prepač. Nechcel som. Dobre. Zase mi tu blíka, že nejaké zviera je tu. Ale ja stále iba dýchčím. To musím obísť tento kaňon, lebo cez neho by som asi ťažko prešiel. On po ceste to bude najlepšie, nebudeme vydávať moc hluk. Aha, tam je zviera. Schváľme sa zastaviť. Tak to schváľme, aspoň budeme mať možno, že lepší aim. No aha, aký lepší aim mám. Môžeme sa hýbať? Pohni sa, lebo on ti utečie. No, poď. Kde to je? Už to tu není. Vyzlo to. Ale videli ste ho, hej? Bolo to tu. Dúfam, že sa to natáča, ne? Správam sa sám so sebou. Nemôžem sa pozrieť, lebo mi to uvidím a teraz to není ono. No to je zajac. Dáme zajaca. Na večer. Nie, ja som niekoho zabil. Že je to medveď a to je nejaký oný krík. Dáme si naspäť svoju GPS-ku a ideme zobrať toho zajaca. No, ideme zobrať toho zajaca. Počko, máte to dosť zaostrené? Počkajte, sekundu. Teraz je to asi lepšie, ne? Ježiš, celé video bude Ježiš, no, dobre, odtiaľ toto už bude. Aha, jak som ho krásne trafil, aká hetka. Jak ho oberem? Neoberem? Nič. Ja. Ale čo? Ježiš, ja môžem pískať. Čo je? Gamoviu. Bust through. Lane bandit. Čo som urobil? Schoval som si všetko, že? Tak nejak ho ober, ne? Ja neviem. Niečo z neho. Ja aj, keď stlačíte kvečko, tak proste on pôjde, nemusíte nič držať. Iba otačate. Ešte, aha, teraz mi to zmizlo. Jak to oberiem? Môžem to vôbec obrať? Počuli ste to? Čo bolo na zvuk? No. Kašleme zajca, dostali sme nejaké body, to je hlavné. Ak poznáte túto hru, čo pochybujem, tak mi napíšte do komentu, čo robíte veľmi často, že? Tak mi napíšte, že ako sa dá obrať zviera, ak sa to tu dá.
Ale neviem, asi sa to tu nedá, že iba chytáte body. V videu, v tej obutávke som videl, že sa dá aj multiplayer, ale neskúšal som to ešte. Chcel som sa s tým oboznámiť single player. A vlastne tak. Čo ešte také? No hádam, už pôjdeme hrať, tam nejaký výkričík, možno chytíme nejakého dobrého pandrláca, čo bude mať lepšie aim ako teda ja. Nejdem cez vodu, že? No, asi idem cez vodu. No, jasne. No, radíme. Čo už. Možno, že nejdem cez vodu. Strašne dýchčím, nevíš. Nepríjemné. Možno, že to tu dole, že nemusím cez vodu. No skôr tak, hej. A to by nemusím nedali cez vodu. No to není cez vodu. To prečo ešte nie to? Nezlomíš si niečo? No. Forest Logic. Ježiš. Čo bolo? To čajka alebo čo? Potom moste sa mi moc nechce chodiť. Ale je dobre. Vyskúšame to. Ináč, ale je tu máme čas. 9:42. 4:10. Mohli by sme už nájsť aspoň nejaké listy. Alebo aspoň oné. Aha, to nejaká ona. Proste nejaké dupla, nejaké veveričky, aspoň by sme mali kde oné schovať. Čo je to? A počkaj, však to je ona mapa. Kde som ja? No, tak krásne mi to vysvetlilo, že kde som ja. Dobre. Danger. Ježišina, tak super. Nechce sa mi to ale celé. No, idem čiť pomaličky. Aha. Letí to, som viditeľný, teda nevidíš. Kde? Som neviditeľný. Ono je to nakoniec tu niekde. Nie, ono je to dole asi. Nehovorte mi, že je to dole. Ja už fakt neviem, kam mám ísť, aby som našiel ten. Ale asi je to dole, že? Neviem, či je to dole. Musím povedať, že pekné to, ale asi spravím to toto. Počkajte, je ten ďalekohľad prostý. Teda ďalekohľad fotoaparát. Pozeraj na to. Bum. Máš tam aj oné. Zabradné. Prosím, nech to nespadne. Určite to spadne, keď tam bolo aj tie no risk, to by proste nebola hra. 90%, že to spadne. Keďže cez to idem ja, tak to nespadne. Keby som bežal, tak asi zgrcnem dole. Jež, aký som pomalý, musím ísť trochu rýchlejšie. Jež, nedob tak. No, dobre, musím ísť pomaly. Tak keď crossnem bridge, tak sa ozvem, lebo to bude fakt na dlho. Tak čaute.